Dobrý deň. Si pána. Dobrý deň, pani doktorka. Vítajte, no tak už ho máte, čo? Sláva, gratulujem. Si pána Baršuny. Vy ste z východu? Z Košice. A vy? Ja z Prešova. Si pána Braňáre, koňáre. Tam budeme sa ľúbiť. Sadáte do kresla, ja sa ospravedlňujem. Nechal som sa uniesť. Dvaja východňári sa stretnú a už ničomu nerozumiem. Prepáčte, fakt, pani doktorka.